Neviem, myslím, už funguje, dobre. Ďakujem za pozvanie na toto stretnutie. Rada by som povedala, že som pôsobila v Centre pre teoretické štúdia a teraz učím na Trnavskej univerzite a zúčastňujem sa nejakých projektov na Akadémii výtvarných umení aj v Prahe, aj v Bratislave. Ďakujem za pozvanie do tohto báječného priestoru, ktorý si pýta rekonštrukciu a bolo by úžasné, keby sa zrekonštruoval. A zároveň na tému, ktorá je veľmi zaujímavá a ktorej som sa trochu venovala, hoci si viem predstaviť veľmi veľa ľudí, ktorí by tu mohli stať a hovoriť o tom, ako uvažujú o písaní a čítaní mesta, pretože sa tomu venujú oveľa dlhšie ako ja. My môžeme samozrejme čítanie a písanie v súvislosti s mestom chápať rôznym spôsobom. Môžeme to chápať ako veľmi voľnú metaforu a uvažovať o tom, že čítanie mesta je nejaké úsilie o porozumenie mestu. Sú to určité spôsoby života v ňom. Ale nebudú ma teraz zaujímať tie najvoľnejšie interpretácie, ale pokúsim sa venovať ľuďom, ktorí uvažovali o čítaní a písaní ako o svojej téme, architektonickej téme. A pokúsim sa odpovedať na tú otázku, kde sa vlastne tá metafora vzala. Prečo, v akých súvislostiach uvažujeme vôbec pri priestorových umeniach o čítaní a písaní, keď je to teda metafora z textu. A otázka je, aká je priestorovosť textu a aká je priestorovosť objektov, v ktorých bývame, do ktorých vchádzame, z ktorých vychádzame, alebo aká je priestorovosť umení. A čo je to teda za zvláštnu metaforu? V čom nám pomáha a v čom nám možno bráni? A ešte je tu tá špecifická téma hry, pretože by som rada ukázala, ako sa v týchto dvoch témach ukazuje táto téma hry ako spolu utvárajúca. Tí, ktorí ste sa zaoberali avantgardnými umeniami, je jedno takmer v akých oblastiach, či hudobných, filmových, výtvarných alebo architektonických, tak by ste mohli prispieť do tejto debaty množstvom diel, ktoré si berú hru ako jednu zo svojich tém. Avantgardisti sa venovali téme hier tak, že sami hry navrhovali a vytvárali rôzne výtvarné a architektonické diela na tému hry, ale zároveň do týchto európskych avantgard zapájali impulzy z iných kultúr a študovali sviatkové kultúry a určité kultúrne prejavy hry ako možné impulzy, z ktorých vychádzali pri svojich reformujúcich úvahách o umení. A ja sa tu teraz budem odvolávať na veľmi známu knihu Huizingovú Homo Ludens, ktorá vyšla v českom kontexte v 70. rokoch a potom znovu okolo roku 2000. A ktorá mala veľký vplyv nielen na moderné umenia, ale hlavne na situáciu po druhej svetovej vojne, pretože vznikla počas druhej svetovej vojny, vyšla po vojne. A po vojne to bola kniha, a je to teda kniha, ktorú určite poznáte, ktorá sa venuje vzťahu medzi hrou a kultúrou a chápe hru ako kultúrotvornú činnosť, hoci ju autor tejto knihy chápe hru ako staršiu ako kultúra. Hrať sa môžu aj zvieratá, a hrajú sa deti, hráme sa niekedy aj my dospelí. A otázka je, ako hra prispieva k tomu, aby sme boli spoločenskými a kultúrnymi bytosťami, ale zároveň otázka je, akú slobodu nám hra poskytuje. Že Huizingová odpoveď na to, v akom zmysle sú slobodné zvieratá, keď sa hrajú, alebo ako sú slobodné deti, keď sa hrajú, tak jeho odpoveď je taká, že zažívajú radosť alebo slasť z hry, potešenie z hry. A to je tá sloboda, ktorú v ten moment prežívajú. Chápe teda hru ako kultúrotvornú aj preto, nie len, že je to zvláštny druh slobody, ale je to zároveň aj zvláštny
spôsob alebo modus tvorivosti. A aj z tohto dôvodu hra zaujímala toľko umelcov, práve preto, že si kladli tú otázku toho, ako tvorivými sa stávame, keď sa hráme, keď povedzme obývame mesto nielen zaužívanými spôsobmi, alebo nepohybujeme sa len po zaužívaných trasách, ale snažíme sa porozumieť mestu aj prostredníctvom hier. Keď mal Huizinga charakterizovať hru, hovoril, hra je často v dejinách ľudskej kultúry, ona zostávala nemyslená, ona bola chápaná ako opak vážnosti alebo ako určitá forma bláznivosti. A on sa snaží odlišiť hru od týchto javov a keď ju má charakterizovať, tak povie, že hra je slobodná, že hra je vlastne určitá forma slobody. A potom povie, že sa hráme vtedy, keď nežijeme obyčajný alebo každodenný život. A teda, kedy robíme nejaký rozdiel medzi tým, čo je akože, a medzi tým, čo je všednodenné, obvyklé alebo obyčajné, čo by sme mohli nazývať vlastným životom alebo skutočným životom, hoci to sú všetko problematické pojmy. To znamená, hra je to, čo sa zároveň oddeluje od toho každodenného alebo obyčajného života, pokiaľ ide o miesto a aj pokiaľ ide o jej trvanie. To znamená, hra má vlastný čas a vlastný priestor, ktorý môže byť súčasťou toho všednodenného priestoru, ale je od neho oddelená. Karnevalová kultúra, sviatky, športové hry, to všetko sú určité formy zmeny prežívania priestoru a času. A keď ešte mám povedať, toto všetko sú určité vlastnosti, ale keď ešte mám povedať, čo vymedzuje hru ako hru, tak hovorí, hra by nebola hrou, keby nemala určitý systém pravidiel, určitú usporiadanosť. Nevedeli by sme ju hrať a mohlo by sa nám stať, že hru pokazíme, alebo že sa vlastne nemôžeme stať jej súčasťou. A teda hra utvára určité usporiadanie, alebo ako čeština pekne hovorí, řád. A zároveň ona sama je týmto usporiadaním. Teda my nejakým spôsobom usporadúvame svet, keď sa hráme. A pričom si všimnite, že ten anglický preklad tam hovorí, že teda tá hra predpokladá takú usporiadanosť, ktorá je absolútna a je ako vyššia, je nadradená, a ten český preklad hovorí o tom, že tá usporiadanosť je bezpodmienečná. My vlastne nemôžeme spochybňovať hru, ak ju nechceme kaziť, ale zároveň samozrejme môžeme sa stať falošnými hráčmi, teda môžeme akoby podvádzať, ale to znamená, že ešte stále hráme. A tí, ktorí akoby hru kazia, ako sú heretici, reformátori, inovátori, tí sú často vylúčení z hier práve preto, že ukazujú, že hra sa môže zrútiť a že môže vzniknúť iná alebo nová hra. Neskôr sa budeme ešte baviť o tom, že hra nepozná len tieto pravidlá, ale aj určité improvizácie a že porušovaním pravidiel teda môžu vznikne nielen zrútenie hry, ale môže vzniknúť aj nová hra. No a teda, keby sme si mali povedať, čo to tá hra je, tak je to nejaké dielo duchovné a Huizinga hovorí dokonca, že je to vzťah medzi tým, čo je látkové alebo materiálne a tým, čo je duchovné. Medzi nejakými usporiadanosťami, ktoré sú vtelené a tými, ktoré sú akoby myslené alebo konceptuálne a prežívané. A keďže hovorí o tom, že je to usporiadanosť, tak si predstavuje, že tá usporiadanosť má určité vlastnosti. Hra má určitý rytmus, má nejakú harmóniu alebo disharmóniu. A to sú veľmi zaujímavé pojmy, s ktorými pracuje, pretože on na jednej strane povie, hra je mimo dobro a zlo, tak ako láska je mimo dobro a zlo. Nemôžeme povedať, že hra je zlá alebo dobrá, morálna a amorálna, pravdivá alebo nepravdivá. Ona leží mimo túto polaritu, ale pritom zároveň sa nachádza niekde v oblasti
akoby predestetického. Keď zažívame rytmus hry alebo určitú harmóniu alebo napätie a neistotu, tak sa určitým spôsobom obnovuje to, ako vnímame zmyslami. A nemôžeme ešte hovoriť o kráse alebo ošklivosti, ale môžeme hovoriť o tom, že hra predsa len sa nejakým spôsobom dotýka toho, čo by sme nazývali estetickými javmi. A to je jeden z dôvodov, pre ktorý hra ako určitý kultúrny fenomén oslovovala toľko výtvarníkov, filmárov, architektov, tanečníkov, práve preto, že cítili, že byť hravý, byť tvorivý znamená mimo iné aj prichádzať s určitými preformulovaniami toho, čo bolo chápané ako krásne a škaredé, alebo čo bolo chápané ako umelecké dielo a čo bolo z umeleckého diela vylúčované. A hra predpokladá zručnosť a dôvtip, ak ju hráme, a zároveň má určité procedúry, teda od niečoho nás odtrháva alebo odpojí a s niečím nás spája. Dokáže nás upútať a dokáže nás okúzliť. A tam podľa Huizinga má určité súvislosti s rituálom alebo s magičnom. Hra môže byť zázračná, môžeme zažívať zázračný priestor. No a potom má ešte takú zvláštnu charakteristiku. Hovorí, že hra je teda tá činnosť, ktorá leží mimo bezprostredný úžitok. Ona nenaplňa žiadne nejaké naše bezprostredné potreby alebo funkcie. On si nemyslí, že hra je biologicky determinovaná, dokonca ani u zvierat. A teda tvrdí, že hra nedokáže priniesť, alebo z princípu podobne ako dar, neprodukuje žiadny zisk. Hej? Nemá na mysli, povedzme, hazardné hry. Všimnite si, že v našich kultúrach musíme povedať hazardná hra, to je ináč arabské slovo hazard, ktoré ukazuje, že hra sa môže dostávať do oblasti ako nejakých ziskov, ale vždy je tam v hre aj nejaký risk, že sa nám tento zisk fatálne vymkne z nejakých pravidiel. To, že tá kniha bola vydaná po druhej svetovej vojne a že mala taký úžasný vplyv, súviselo s niekoľkými fenoménmi. Na jednej strane to, že európske mestá boli zničené a že sa z určitých hierarchizovaných štruktúr, ktoré mali svoje centrá, svoje chrámy, školy, nemocnice, obytné zóny, stali vlastne ruiny, v ktorých vznikli medzipriestory, ktoré si pýtali nejaký spôsob osídlenia. A otázka bola, ako po vojne je možné tieto miesta osídliť a čo to vlastne predpokladá. No a potom samozrejme moment rekonštrukcie predpokladá, že my nejako porozumieme tomu mestu a určité skupiny architektov, ktoré zároveň museli zareagovať na to, čo my dneska popisujeme ako baby boom po druhej svetovej vojne. To znamená, že sa narodilo veľké množstvo detí, ktoré sa narodili do tých ruín, do tých zničených európskych miest. A zároveň sa do nich vrátila tá stratená generácia, ktorú vojna vrhla vlastne mimo kultúry. A teraz otázka bola, ako sa tá stratená generácia tých bojujúcich mužov a žien, ktorí zabíjali, a zažili vlastne vyhostenie z kultúry, ako sa vôbec dokáže do tej kultúry vrátiť a keď sa tam nedokáže vrátiť, ako v nej bude ďalej žiť. A potom, ako vlastne budú tie mestá obývať deti. Ako hra môže byť určitý fenomén alebo spôsob akoby kultúrneho znovu obývania miest. Vieme si samozrejme predstaviť, že keď máme nejaký park alebo nejaké harmonické prostredie akoby skultúrnenej prírody v meste, že tam ľahko vytvoríme detské ihrisko alebo priestor hry pre deti a pre dospelých. Ale
prebudovávať tie mestá nebolo jednoduché aj preto, že boli vytvorené určité plány. Sa tu dneska zmieňoval Pražský IPR a masterplán a tenzie, ktoré sa týkajú vlastne plánovania mesta. Podobné tenzie, hoci iného druhu, vznikali po týchto veľkých kultúrnych konfliktoch, kedy dobudovávanie a rozširovanie napríklad takého historického mesta, ako je Amsterdam, predpokladalo úžasne dlhý čas. A teraz, ako zareagovať na ten problém rekonštrukcie, ktorá je dlhá a náročná, a zároveň ľudí, ktorí v tom meste žijú, tak, aby sa to mesto dalo tvorivým spôsobom obývať. A to bola veľká výzva pre povojnových architektov, ktorí viedli dialog medzi modernistami, ranými modernistami a tou nastupujúcou generáciou. A toto je skupina holandských architektov, ktorí sa nazývajú Team 10 a o ktorých sa traduje, že vlastne rozložili moderné hnutie. Že oni boli tí, ktorí ukončili existenciu Kongresu modernej architektúry. Toto boli následovníci Le Corbusiera, moderných architektov, ktorí sa akoby vzbúrili proti tomu, ako boli stavané moderné mestá v momente, keď ich mali rekonštruovať. A nás bude zaujímať ten pán v tej pruškovanej košeli, čo je Aldo van Eyck, čo je jeden z tých ľudí, ktorý sa pokúsil zinterpretovať túto predstavu rekonštrukcie mesta cez hru do neskoro modernej architektúry. Tí, ktorí sa zaoberáte literatúrou, možno viete, že jeho otec bol jeden z významných holandských avantgardných básnikov a samotný Eyck sa dostal do tejto komunity modernistov, ktorí sa zhromažďovali okolo rodiny Gideonovcov. Siegfried Gideon bol významným teoretikom moderného hnutia, jeho manželka mala viedla alebo hostila literárno-výtvarný salón, kam van Eyck chodieval, a kde sa debatovalo o tom, ako sa vlastne znova zrodí európska kultúra na križovatkách rôznych kultúrnych vplyvov. Tých, ktorých vás to zaujíma, existujú zobrané spisy Eyckové, ktoré sú nesmierne zaujímavé, ale ja z nich teraz vyberiem len jeho úvahu o meste. A kedy on vlastne nakreslil takýto zvláštny obraz, niečo medzi diagramom a kresbou, kde nakreslil hore človeka, pod tým človekom je dav, hovorí po vojne, ako sa znova zrodí spoločenstvo ľudí, keď sme vlastne osamelí v dave a kedy sme riadení nejakými zónovanými mestami, ktoré sú delené. Tá červená oblasť je oblasť bývania, potom je modrá oblasť ciest alebo komunikácií, žltá oblasť práce, to znamená tovární alebo úradov, a zelená oblasť zón oddychu alebo parkov. Moderné zónované mesto oddelilo tieto jednotlivé funkcie a podľa van Eycka a podľa jeho kolegov to znamenalo na jednej strane prínos, pretože bolo možné vytvoriť záhradné mestá, mestá, ktoré nemali ulice, ale boli postavené v parku. A na druhej strane to človeka vystavilo zvláštnemu zážitku, že niektoré tie ulice niektoré tie mestá neobsahovali ulicu. A kde je teda ten verejný priestor? Iný, než je len záhrada alebo park. A toto by sa možno celkom hodilo Radanovi. Takto si predstavoval van Eyck akoby vývoj európskych miest. Hovoril, existovalo staré mesto, to je to úplne hore, ten obláčik farebný, kde boli prepojené jednotlivé jeho funkcie a jednotlivé časti. Je to trošku idealizovaný obraz, pretože vieme, že historické mestá boli hierarchizované. Ale on bol štrukturalista v tom zmysle, že ho zaujímali vzťahy medzi prvkami, diferencie medzi prvkami. A tak to staré mesto zobrazil ako takúto spojitú štruktúru. Voči tomu ten hnedý obláčik je mesto, ktoré sa industrializuje, kedy naráža industriálny program na ostatné programy mesta. A zaujímavé je, že van Eyck ho nazval špekulatívnym mestom. Nie je mestom, kde by sme ako premýšľali, ale mestom, kde špekulácia naráža na iné špekulácie. A z toho potom vzniklo to modernistické pásové mesto, ktoré nazýva analytickým. Ale my nemáme takéto vzorky miest. Naše mestá sú väčšinou hybrid alebo zloženina mnohých týchto oblastí a miest.
A teda otázka je, ako by sme s nimi mohli narábať. A Aldo van Eyck si myslel, že má vzniknúť nové mesto ako znovu prepojenie týchto fragmentarizovaných častí. A to znovu prepojenie je možné cez určité spôsoby znovu objavenia kultúrnych rituálov, magických miest a zároveň miest, ktoré budú niesť nový program. A zvolil si metaforu takéhoto hviezdicového mesta. A hovoril, že ho zaujíma človek, ktorý má svoju mesačnú dimenziu mesiaca a dimenziu slnka. A aj mesto má mať takéto dimenzie. A navyše sa pýta, človek sa nadýchuje a vydychuje. Prečo nemôžu aj naše mestá sa nadýchnúť a vydýchnuť? Prečo neobsahujú rôzne druhy priestorov, ktoré by mohli akoby plynúť, buď v nejakých cykloch, alebo v nejakých iných formách, než sú rastre, alebo prázdna a plnosti. Táto jeho metafora stretnutia mesiaca a slnka potom viedla k tomu, že časopis, ktorý vydával a nazval ho Fórum, mal takúto obálku, na ktorej bolo vlastne stretnutie slnka a mesiaca v jednom jedinom pohľade, čo preňho znamenalo spojenie určitých kvalít. A keď tým 10 kritizoval krízu moderných miest, tak toto bol vlastne výkres, prostredníctvom ktorého sa debatovalo na jednom zo stretnutí Kongresu modernej architektúry o budúcnosti európskych miest. A vidíte, že tie metafory, ktoré sa tam používajú, tie fotografie, ktoré sú tam, to sú deti hrajúce sa vo verejnom priestore, na ulici, na námestí, pretože táto metafora mala pomôcť vnútorne zreformovať tú modernú architektúru v kríze a prísť s tým, ako môže človek niekam patriť a ako sa znova môže utvárať susedstvo medzi ľuďmi, bez toho, že by sa nevyhnutne popreli tie dobré, kvalitné, inšpirujúce a tvorivé východiska modernej architektúry. A na to sa potom bezprostredne po vojne zareagovalo reformou toho moderného konceptu, kedy sa začali formulovať mestá ako takéto rastúce stromové štruktúry, ktoré boli do určitej miery otvorené a dostavovateľné, ktoré mali ulice navrhované ako pavlače. To znamená, hovorilo sa im vzdušné ulice, kde vznikal akoby nový spoločenský sociálny priestor a zároveň boli domy usporiadané nie do nejakých ako rastrov alebo nejakých organických foriem, ale do niečoho, čo sa pokúsili architekti formulovať ako nový druh priestoru, a to bol klaster. Klaster teda zhluk. Zhluky sú veľmi tesné spojenia prázdnien alebo plností, a také, ktoré majú delegované všetky svoje ulice, schodiska a všetky komunikačné priestory von, a vo vnútri sú akoby nahromadeniny obytných priestorov s veľmi krátkými spojkami. A to znamená, táto klastrová forma sa používala aj v hudobnej kompozícii, vo filmovej kompozícii. V hudobnej kompozícii je to súzvuk niekoľkých tónov. V jazykovede sa používajú takéto klastrové štruktúry. V architektúre takisto. Uvažovalo sa o takom usporiadaní, ktoré odľahčí zastavovanie verejného priestoru a zároveň prinesie nové priestorové kvality. Ale kým toto vôbec bolo možné, kým sa architektúra v 60. rokoch k takémuto niečomu dostala, tak sa Aldo van Eyck zaoberal stavbou detských ihrisk. V prelukách, na opustených miestach Amsterdamu, na miestach, ktoré sa vyčistili a vytvorilo sa tam dočasné ihrisko, kým sa nevytvorí ten nový mestský plán. A niektoré tie ihriská existujú dodnes, niektoré zanikli a teraz existuje v Amsterdame hnutie na ich obnovu, tak ako sa snažíme tu obnoviť toto kino, alebo snažíte sa o to, tak je teraz podobná iniciatíva na to, aby sa do Amsterdamu tie ihriska vrátili. A všimnime si, že je to zvláštny priestor, pretože naša predstava detského ihriska je, že deti by sa mali hrať v zelení, alebo že
mesto, ktoré je priateľské človeku, je zelené mesto. Ale mestá sú aj kamenné a kamenná kvalita mesta, hlavne takého mesta, ktoré vyrastá pri oceáne alebo pri mori, kde sa získava súš tým, že sa vlastne odoberá moru, tak to kamenné mesto ponúka určité iné spôsoby života a iné spôsoby bývania, než sú mestá v zeleni. A dnes by sme to možno kontraverzne vnímali, ale Aldo van Eyck sa pokúsil vrátiť ľudí do mesta a naučiť ich tam žiť, aj prostredníctvom toho, že sa pýtal, ako architektúra môže komunikovať. Jedna z výhrad proti modernej architektúre je, že je príliš abstraktná a nekomunikuje. Otázka bola, ako môže architektúra komunikovať. Môže to byť jazyk medzi inými jazykmi, alebo má hľadať nejaké spôsoby, ako sa takým jazykom stane. A to je otázka, či sa ním môže stať. Ale Aldo van Eyck bol teda taký štrukturalista, ktorý ani nerezignoval ani na prvky, takže navrhol takúto sériu akoby zariadení pre detské ihriska. To sú preliesky a vlastne rôzne ako keby základné elementy, s ktorými sa dá to ihrisko zariadiť. Ale nemyslel si, že sú to nejaké archetypálne formy, pretože čítajúc Levi-Straussa a čítajúc mnohé iné zdroje, uvažoval o tom, že archetyp je určitá kvalita, ktorá nemá automaticky priradenú formu. Archetyp je aj určitý rituál alebo určitá činnosť, pre ktorý formu ešte len hľadáme. A na jednej strane nakreslil akoby stavby od Puebla až po moderné stavby otvoreného pôdorysu a na druhú stranu dal rituálny tanec, rituálny indiánsky tanec, ktorý sa akoby šíri v kruhoch, v segmentoch kruhov a zároveň vytvára otvorenú formu takmer špirálu. A napísal si výzvu, ktorú sa potom pokúšal naplniť a uvažovať o nej a tá výzva znela: choďte bližšie k stredu, k pohybujúcemu sa stredu a stavajte. To je hadanka, ktorú je ťažké vyriešiť, pretože ukazuje, že aj stredy miest, aj naše spoločenstva nemusia byť len stabilné štruktúry, ani rituály nemusia mať len určitú stabilizovanú formu, ale že sa neustále obnovujú. A na tú výzvu dýchajúceho mesta a hľadania tých pohyblivých stredov on potom odpovedal takýmito labyrintickými formami, čo sú akoby prostredia, ktoré sú vytvorené pre hru, kde sa hľadá program, hľadá sa spôsob obývania a spôsob hry v takýchto labyrintoch. Je to teda jeden z možných spôsobov, ako by sa tá povojnová európska architektúra mesta mohla znova zrodiť. Žltou sú tu vyznačené všetky miesta, kde sa v Amsterdame vybudovali takéto Eyckové detské ihriská, ktoré zároveň vznikali ako určité konštelácie tých elementárnych prvkov, o ktorých by sme sa mohli dohadovať. Či sú to písmená, alebo sú to hlásky, alebo sú to určité štruktúry, ktoré by mohli robiť prostredníka medzi tou nekomunikujúcou architektúrou a tou architektúrou, ktorá dokáže znova ľudí osloviť. Táto požiadavka komunikácie a uvažovanie o architektúre ako o jazyku sa potom rozvinula do samostatnej debaty architektonickej, na ktorú mal veľký vplyv. Mali na ňu vplyv jednak ako texty, ktoré sa zaoberali generatívnou gramatikou, Chomského texty, na základe ktorých vznikli napríklad aj programovacie jazyky. A potom na túto architektonickú debatu mala veľký vplyv aj mali texty Rolanda Bartha a hlavne celá taká jedna vetva semiologickej alebo semiotickej línie v architektúre, z ktorých sa vlastne vyvinulo niekoľko spôsobov uvažovania o architektúre ako o jazyku. Tých, ktorých vás to zaujíma, sa dá jednak pozrieť na
Norberga Schulza a na jeho knihy, ktoré sú publikované v češtine, a to nielen Genius Loci, ale aj kniha, ktorá bola veľmi vplyvná v 60. rokoch, a to bola Logik der Baukunst, alebo teda Intencie v architektúre. A potom sú knihy Christophera Alexandra, ktorý sa naozaj, to je americký architekt, ktorý sa pokúsil formulovať architektonický jazyk. A potom sú knihy Petera Eisenmana, ktorý nesformuloval jazyk, ale ktorý sa pokúsil formulovať predstavu architektúry ako textu. A potom samozrejme ešte sú ďalšie veľmi známe línie a to je vlastne celá tá debata o semiotike a o tom, čo je vlastne ako symbolickým obsahom tých kódov, ktoré môžeme stavať a obývať. Rovnako závažný vplyv mali revolúcie, ktoré prebiehali v 60. rokoch, kedy sa zmenil spôsob obývania mesta, kedy ľudia zažili konflikt vo vnútri mesta a podávali svedectvá o tom, že obývať mesto počas prevratu alebo revolúcie je iný spôsob zážitku, pretože je to aj vzbúra proti určitému usporiadaniu. A na základe toho potom vzniklo niekoľko predstav o tom, ako by architektúra mohla byť kritická voči tomu, čo je považované za spôsob stavania mesta alebo uvažovania o mestách. A ona bola kritická politicky, ale potom bola kritická aj sama voči sebe, teda skúmala svoje vlastné podmienky vzniku. Tak v Európe, ako aj v Spojených štátoch. Koho to zaujíma, odkazujem ho na knihy Oxymoron a Pleonasmus, ktoré sa zaoberajú touto debatou štrukturalizmu a poštrukturalizmu, ktorá sa prenašala medzi Európou a Spojenými štátmi, mimo iné v tomto Inštitúte architektúry a urbanizmu v New Yorku. A z tých ľudí, ktorí sa pokúsili zareagovať na túto situáciu jednak povojnovej obnovy miest a jednak krízy európskych kultúr a znovu zrodenia európskych kultúr v 60. rokoch, ten, ku ktorému by som teraz rada niečo povedala, je švajčiarsky architekt Bernard Tschumi. Tu ho vidíme ako malé dieťa. Jeho otec bol dôležitou postavou medzinárodného moderného hnutia. Architekt je to teda architekt otec a architekt syn, z ktorých jeden je modernista a druhý je postmodernista. A rada by som vám teraz ukázala spôsob, ako Bernard Tschumi uvažuje o tom, že je možné vytvárať architektúru ako transkripciu medzi tým, čo v meste prežívame, medzi udalosťami a medzi tým, čo je v meste postavené, čo je objektom. Zaujíma ho vzťah medzi tým, čo je konceptuálne a prežívané, ale aj medzi tým, čo sa deje, ako zdanlivo nezachytiteľné architektonicky, a čo sa teda stavia. A hovorí, niekedy musíme spáchať vraždu, a myslí tým archetypálnu vraždu, alebo symbolickú vraždu, alebo samovraždu, aby sme boli schopní vnímať a prežívať architektúru. Hovorí, vražda na ulici je niečo iné ako vražda v chráme, tak ako je láska na ulici niečo iné ako ulička lásky. A to sú všetko metafory, ktoré mu pomáhali v tom, aby ukázal, ako sa môže budovanie mesta vzbúriť, alebo ako sa môže subverzívne vstávať do tých existujúcich štruktúr. A hľadal na to techniky, ktoré sa používali vo filmoch, najmä v avantgardných filmoch, pretože avantgardný film má špeciálny spôsob, ako zobrazuje akciu. A toto, čo mi ho veľmi zaujímalo. Ako môže architektúra, ktorá je sedimentovaná, stabilná, je viazaná na miesto, o ktorej sa uvažuje, že je to vlastne skamenelá hudba, ako môže sprostredkovať udalosť, pohyb, a ako sa vlastne takéto niečo do nej môže vpísať. A prečo? Pretože ho zaujímala tá istá vlastnosť, o ktorej sme hovorili ako o jednej z vlastností hry, a to je sloboda. Ako môžeme architektúru prežívať v nejakej oscilácii medzi tým, že ona nás uväzňuje, alebo niečo nám berie a niečo nám dáva. A teda je to vzťah medzi slobodou a neslobodou, medzi zákonom a porušovaním zákona. A on sa pýta veľmi peknú otázku. Keď sú tu postavené schody, tie schody reagujú na to, že my sa tu nejako pohybujeme,
alebo sú schody tie, ktoré od nás chcú, aby sme chodili práve tadiaľ a nikadiaľ inakadiaľ. To znamená, vychádzajú schody z našich zážitkov a našich zvykov, alebo sú obmedzujúce a iba nás vedú a iba nás nútia chodiť určitými trasami. Aký je ten vzťah medzi slobodou a neslobodou toho, čo si vyberám a kadiaľ vlastne v architektúre musím ísť, alebo ako ju mám používať. A vybral si na toto svoje uvažovanie o transkripciách priestor New Yorku, o ktorom viete, že bol osídlený Indiánmi a potom bol osídlený mnohými kultúrami, mimo iné francúzskými a holandskými. Jednu dobu sa nazýval Nový Amsterdam. A to, že ho dneska poznáme, Manhattan, ako vlastne rímsky raster, rímsky kolonizačný tábor, to je novšia vec. On vznikal ako pevnosť mestská a až potom sa vlastne prestával na tento raster. Vychádzajúci naozaj z rímskych kolonizačných táborov, ktoré sa stávajú tak, že sa vytýči severo-južná trasa, na ňu kolmá východo-západná trasa, ktorá vlastne rozdelí mesto na kvadranty a potom sa v tých kvadrantoch postaví raster ulic. To boli vlastne rímske vojenské tábory stavané po celom starom aj novom svete. A teraz Čumiho otázka je, ako je možné do tohto rastra alebo gridu vstavať tú akciu, ktorá ho zaujímala. Zaujímali ho udalosti, pohyby a priestory a nejaké usporadovanie skúseností, usporadovanie času a miesta. A vymyslel si na to určitý postup, zaujímali ho techniky, ktoré si formuloval práve vo vzťahu k filmu. To znamená, ako by sa dalo navrhovať mesto v nejakých repetitívnych sekvenciách, v nejakých sekvenciách, ktoré sú disjunktívne, ktoré sa vylúčujú, sú alternatívne, potom v nejakých narušených sekvenciách a z filmu poznáme prelínačky a poznáme objavenie sa obrazu alebo zmiznutie obrazu a on sa pýtal, je možné v architektúre niečo ako takáto sekvencia, ktorá mizne a ktorá sa zjavuje a potom taká sekvencia, ktorá je ako vložená. To všetko sú spôsoby narábania s časom a priestorom, ktorý spochybňuje jednak hierarchie a jednak kontinuitu. My nepoznáme mestá len ako nejaké kontinuálne dejiny. Ako ukážeme, že mestá boli ničené, že obsahujú ruptúry v časoch a priestoroch? A myslel si, že toto je spôsob, ako dokáže vytvoriť priestor, ktorý tie ruptúry dovolí nám, aby sme to mesto novo pochopili. Aby sme práve v tých ruptúrach, aby sme ich nechápali ako negatíva, ale aby sme ich dokázali pochopiť ako inšpirujúce priestory. Keď sme tu počuli, ako Radan rozpráva o vágnych priestoroch, tak môžeme ich chápať ako niečo, čo nám vadí, ale zároveň ich môžeme chápať ako zóny inšpirácie, v ktorých sa práve môže zrodiť to, čo sa nemôže zrodiť nikde inde. Takže dobre, máme určité prázdna a plnosti, kontinuity a diskontinuity a akým spôsobom s nimi môžeme narábať tak, aby sme vytvorili nové celky. No a on si zobral niekoľko programov, napríklad park, zobral si niekoľko možných riešení parku a teraz v nich navodzoval určité situácie. On nikdy úplne presne nepovie, ako krok po kroku postupoval, ale vytváral takéto prepisy, transkripcie medzi určitými udalosťami, ktoré ho zaujímali a mestským priestorom. A tie udalosti, ktoré ho zaujímali, boli aj sviatky, aj katastrofy. Teda napríklad postavil väžu, alebo teda navrhol väžu, lebo toto nie je postavený projekt, navrhol väžu ako pád z väže. Preto mohol povedať, on, jeden veľmi z mála architektov, ktorý je považovaný za dekonštruktivistov, že dekonštruktivistická architektúra je taká, ktorá sa stavia a rúca súčasne, práve preto, že dovoluje objaviť tvorivú dimenziu katastrofy a zároveň vytvára priestor pre udalosti, pre určité sviatky. Pre akrobáciu, pre športy, pre tance, pre veľmi zvláštne formácie ako vojenských akcií, pre akoby znovu vpísanie týchto skúseností do kultúry. A postupoval pritom tak, že sa jednak zaujímal o zápisy tanca, tuto vidíme nejaký grafický záznam tanečných figúr a nad tým vidíme
ako sa v Bauhause zaznačovali divadelné predstavenia, to znamená choreografia divadelného predstavenia na javisku. A on používal obidva tie zápisy, z ktorých vytvoril vlastne nové diagramy a na základe tých diagramov vlastne nového pochopenia toho, ako je vôbec možná notácia tanca, vytvoril nový spôsob kreslenia a navrhovania architektúry. Čím sa toto líši od tradičného výkresu? Výkres sa chápe ako zobrazenie, ale toto je záznam akcie, je to vlastne časový priebeh. Preto to nie je výkres, ale notácia, ktorá vlastne stelesňuje aj určitý priebeh, teda očakáva nejakú budúcnosť. A túto budúcnosť, takisto ako určité východiskové situácie, sa snaží zaznamenať. A toto je napríklad jeden z obrazov Andyho Warhola, ktorý tiež zobrazuje nejakú takmer nerealizovateľnú figúru pohybovú. A potom by sme sa vlastne mohli pozerať na tie Čumiho transkripcie, ktoré on navrhoval vstavať do tých manhattanských rastrov tak, aby mohol dospieť k nejakým novým priestorovým situáciám. A to znamená vytvárať ich prekrytia, kolízie, tak, aby mohol pochybovať o tom, či park musí byť lineárny a ulica lineárna, tak ako sa môžu otvoriť, ako je možné otvoriť takú figúru, ako je mestský blok, ako je možné pracovať s fragmentom. Prečo to všetko robil? Pretože si predstavoval, že architektúra je niečo, čo spája teda to, čo by sme mohli nazvať konceptuálne alebo rozumové, s tým, čo on nazýval slasťou alebo prežívaním priestoru, ktoré sa môže odohrávať v rôznych časových premenách našich pocitov. Otázka je, ako takéto niečo architektúra môže vôbec zaznamenávať, ako sa také niečo dá postaviť. A on si myslel, že prostredníctvom toho, že dokáže zaznamenávať alebo sedimentovať tie jednotlivé udalosti, určitým spôsobom ich komponovať a vytvárať z nich vlastne nové časovo-priestorové štruktúry, ktoré sú získané pomocou notácie a nie pomocou výkresu, ktorý projektuje. A teda preňho tie dekonštruujúce praktiky boli zároveň spôsoby, ako znova preskúmavať architektúru a samotné jej základy. Čím sa akoby dostával k takýmto témam, že myslel si, že môže postaviť sekvencie mesta, ktoré budú odpovedať na našu racionalitu, alebo ktoré budú odpovedať na našu úzkosť a na naše potešenie. Inak ako tie rastre, povedzme. A podarilo sa mu jeden z tých projektov aj postaviť, a toto je projekt pre parížský park La Villette, kde vidíte 3 fázy projektovania. Úplne hore vidíte výmeru, plošnú výmeru, čo sa od neho očakávalo. Červený štvorec ukazuje, koľko priestoru má byť zastavané. Tmavosivý štvorec ukazuje, aké majú byť ostatné budovy a komunikácie, a najsvetlejší ukazuje, čo má byť park. A on si zobral tie jednotlivé plochy a nechal ich sa rozprsknúť po tom parku v určitých kombináciách, tak, aby vytvorili vlastne otvorenú štruktúru, otvorené vlastne len určité atraktory, ako miesta, v ktorých sa postavia takéto pavilóny, ktoré nazýval pavilóny bláznivosti. Huizinga rozlišoval medzi hrou a tým, čo bolo považované za bláznivé, a dával si veľmi dobre záležať na tom, aby povedal, že hra sa nemôže stať len prejavom bláznostva. A takisto bol dôležitý ten problém, čo dokážeme myslieť a aký je vzťah medzi racionalitou a iracionalitou alebo bláznostvom. A tieto záhradné pavilóny, čo mi intencionálne nazval folies, teda my to musíme nešikovne prekladať ako pavilóny bláznivosti, ale vo francúzštine je tam počuť tie vrstvy toho pojmu, ktoré ukazujú, že tie jeho stavby nevnášajú do mesta nejakú a priornú štruktúru alebo a priornú funkciu. Teda tento pavilón bude obchod a iný pavilón bude reštaurácia a ďalší pavilón bude niečo iné. Ale vytvárajú určitý priestor na to, alebo atraktor toho,
aby ste si mohli ten pavilón obsadiť určitým spôsobom, prenajať alebo požičať a podobne ako my teraz tu vytvorili taký program, ktorý ešte len dá zmysel tomu miestu a teda len budeme hľadať tú funkciu, ktorú tá architektúra môže stelesňovať. Je to len určitý atraktor pre jednotlivé programy. Preto Derrida mohol o tomto parku napísať, že tie Čumiho pavilóny sú vlastne kocky vrhnuté do parku, prostredníctvom ktorých, tých hráčských kociek, ešte len budeme hľadať tie programy, ktoré tam vzniknú. A Čumi si predstavoval, že bude možné takéto pavilóny stavať aj v iných oblastiach Paríža, nie len v tomto parku samotnom. A zatiaľ, čo mnoho ľudí chápalo tento program akoby dekonštruktívneho parku ako veľmi problematický, tak dnes akoby vrastol do tej záhrady a nájdete množstvo takýchto takmer romantizujúcich fotografií, akoby vlastne sa už tá tenzia medzi racionalitou a iracionalitou stala ako súčasťou nášho každodenného života. My nezažívame dneska nejakú revolúciu 68., ale teroristické útoky alebo iné konfliktné situácie. A znova sa stáva témou to, ako dokážeme pracovať s úzkosťou a s radosťou vo vnútri miest tak, aby oni mohli byť architektúrou stelesnené. Pretože mohli by ste mi povedať, postavím stavbu a všetky tie pocity alebo myšlienkové prejavy, o ktorých sa tu bavíme, jednoducho prežijeme v tom meste. Ale toto boli ľudia, ktorí si kládli otázku, ako ich architektúra môže nielen stelesniť, ale aj vyznačiť. Ako mi architektúra ukáže, akými prostriedkami, akými znakmi mi ukáže, alebo novým typom znaku, svoje nové obsahy. A to je veľká téma, preto sa Čumi snažil zaznamenávať aj také sviatkové udalosti, ako sú ohňostroje, potom v tom parku La Villette. Robil si prepisy, zápisy tých ohňostrojov a z nich potom sa snažil generovať nové konfigurácie, ktoré by viedli k inému zápisu do mesta. A bol presvedčený, že tento zápis je teda transkripciou. Ešte vládzeme, alebo už fakt nie? Ešte ste nezmrzli? Ďalším človekom, ktorý sa pokúsil o podobný postup, ale inými prostriedkami, je Čumiho kolega architekt Peter Eisenman, ktorý pôsobil na tom Inštitúte architektúry a urbanizmu v New Yorku, kde sa práve kritická architektúra definovala ako politicky kritická, ale aj kritická k architektúre samej. To znamená, Eisenman sa pýta, aká je autonómia architektúry a ako architektúra môže prispieť do tvorby verejného priestoru inak ako všetky ostatné umenia, vedy alebo techniky. Čiže on často hovorí o tom, že jeho architektúra je autokritická. A zatiaľ, čo Van Eyck prichádzal s nejakou možnosťou abecedy alebo písmen, alebo teda hlások, otázka je, čo by bola fonéma v architektúre a či také niečo vôbec existuje. A zatiaľ, čo Čumi prichádzal so zvláštnymi transkripciami, ani nie s jazykom, tak Eisenman prišiel s koncepciou textu. Architektúra sa môže stávať textom, a otázka je, za akých okolností a čo od toho textu očakáva oproti obrazu. Že on je jeden z veľmi mála ľudí, ktorý naozaj zobral túto metaforu písania a čítania mesta vážne a snaží sa povedať, aké operácie by architekt robil, ak by písal alebo čítal mesto. A to nie obrazom, ale textom. A vyvinul si na to vlastné techniky a ja sa vám pokúsim to teraz ukázať krátko na takomto projekte, ktorý vystavil na Benátskom bienále v roku 1985 a ktorý si za svoje východisko berie hru o Romeovi a Julii. A je to teda divadelná hra, na rozdiel od tých ostatných hier, ktoré sme zmieňovali. A špecifikum toho, ako ju Eisenman interpretuje, je, že sa zaoberá teda mestom Veronou, keďže máme takéto východiska,
a zároveň si ako tému svojho projektu formuluje názov, ktorý je Moving Arrows and Other Errors. To znamená letiace šípy, eros a iné chyby. By sa to dalo škaredo preložiť do slovenčiny, pretože tam nie sú všetky tie významy, ktoré má na mysli. To sú témy toho projektu. A keď sa začal zaoberať týmto problémom Shakespearovskej hry Rómea a Julie a jeho vzťahu k Verone, tak zistil, že vo Verone existuje údajný dom Rómea, respektíve dom Montekovcov. Existuje tam údajný dom Julie, existuje tam Julína hrobka a kostol, v ktorom sa zosobášili. A potom v mestečku Montecchio-Maggiore existujú dva hrady, z ktorých jeden je nazývaný Julín a druhý Rómeov. A obidva tie hrady majú svoje veže. Teraz, to, čo sme videli, je čo? To sú objekty, sú to určité stavby, je to súčasť mesta a zároveň je to niečo, čo odkazuje k nejakému príbehu. Je to teda nejaký vzťah medzi fikciou a realitou, alebo teda skutočnosťou. A otázka je, čoho sme vlastne svedkom? Premiestňujeme sa do nejakej fikcie, alebo ubytúvame tú fikciu v našom každodennom svete? A ako by nám fikcia mohla pomôcť, keby sme chceli znova premyslieť architektúru? A ako nám tento spôsob odkazovania niečo povie o tom, že architektúra obvykle býva tvorená pre človeka, je za ňou nejaký humanistický projekt, ktorý je antropocentrický, pretože architektúra je tvorená pre ľudí a zároveň má určité metafyzické kvality. A Eisenman sa pýta na tieto metafyzické kvality. A berie si na to, na pomoc, aby sa mu podarilo destabilizovať tieto konvencie, berie si na pomoc fikciu a hovorí, idem vytvoriť projekt, ktorý vám ponúkne fikciu fikcie, čiže niečo ako hyperfikciu a vytvorí zároveň novú skutočnosť, realitu reality, teda hyperrealitu. A teraz akým spôsobom on identifikuje niekoľko problémov. A máme teda vzťah medzi fyzickými objektami a tým fikčným svetom, na ktorý odkazujú. A to, čo do toho môže ešte pribudnúť ako tretie, ako externalita, sú príbehy Rómea a Julie. Jednak historická legenda, na základe ktorej Shakespeare napísal túto divadelnú hru. A potom to, čo tam v tej štruktúre tej divadelnej hry identifikujeme ako zásadné. A Eisenman si povedal, to, čo je na tej divadelnej hre zaujímavé, je, že máme nejaké znepriateľené rody, teda nejaké oddelenie, potom nejakých príslušníkov tých znepriateľených rodov, ktorí sa chcú spojiť v láske, čo nie je možné. A jediný spôsob, jak sa podarí tento konflikt vyriešiť, je, že oni sú spolu len za cenu vlastnej smrti. To znamená nejakého spojenia v oddelení. To je akoby štruktúra tej hry, ktorá je dôležitá pre architektúru rovnako ako pre ten fikčný svet. A teraz sa opýta, čo sú tie priestory, ktoré zodpovedajú týmto konfliktom. Je to Julín balkón, to je taká doreho rytina, na ktorej je vidno spôsob oddelenia. Potom je to hrobka alebo Julín hrob v momente, kedy Julia je fiktívne mŕtva. Rómeo sa na základe toho zabije a potom sa zabije ona. To znamená, tam je ako hra s fiktívnou a skutočnou smrťou. A až keď je táto budúcnosť tých znepriateľených rodov mŕtva, vtedy sa tam tie znepriateľené rody udobria a postavia pomník. Keď zlikvidovali celú svoju budúcnosť. Eisenman je ten človek, ktorý nechce byť staviteľom pomníkov, ale vyberá si tú dialektickú, ten problém toho spolubytia a oddeleného bytia. A ešte tam má také špeciálne problémy. Možno si predstaviť rozdiel medzi letiacim a stojacim šípom. V prípade, že si dáme ruky pred oba
Rozdiel zistíme takmer okamžite. Keď však šípy odfotografujeme a porovnávame, potom ich prakticky nemožno rozlíšiť. Letiaci šíp sa odlišuje od stojaceho tým, že si v sebe udržiava svoju východiskovú polohu aj svoj cieľ. Má v sebe pre pozorovateľa fotografie neviditeľnú spomienku a imanenciu, teda trvanie samého v sebe. Obe sú vo svojej podstate neprítomnosťou. Vzhľadom na teóriu miesta ako daného prítomného vzťahového rámca nemožno letiaci a stojaci šíp rozlišiť. Pretože cieľ je tam neprítomný. Prehliada sa subtilný, ale zásadný charakter prítomnosti týchto neprítomností. Čiže čo urobil? Urobil myšlienkovú operáciu, v ktorej ukazuje, že my môžeme myslieť prítomnosť niečoho, čo je neprítomné a pokúsiť sa to označiť. Pokúsiť sa to označiť nejakou stopou. A že si na to dokonca môžeme vytvoriť určitý jazyk a postupy, ako budeme pracovať. A často uvažujeme o stavbách ako takých, ktoré sú tu prítomné. Tu a teraz. My sme v tých stavbách. Teda tie stavby tu asi sú tiež. A teraz Eisenman sa pýta, je tá prítomnosť len kontinuálna? Ako je vôbec možné myslieť diskontinuitu vo vnútri takejto prítomnosti? A potom myslí ďalšie dve techniky, ako je rekurzivita, čo je opakovanie, alebo vlastne definovanie sa objektu samým sebou. A ešte špeciálny prípad je samopodobnosť. To sú techniky, ktoré používa, ja potom poviem, prečo ich používa a na čo ich vyvinul. Ale na to, aby sa mu podarilo spojiť ten fikčný príbeh s tou skutočnosťou, tak používa teda škálovanie, a to nie je len zmena mierky, ale je to určitý spôsob zväčšovania, zmenšovania a vrstvenia jednotlivých záznamov, aby do skutočnosti, ktorú prežívame tu a teraz, vpísal stopy toho, čo je legendické, čo je našou minulosťou, alebo čo by mohlo nastať v budúcnosti. To znamená napríklad, vezme si pôdorysy Romeovho a Julínho hradu, tie zväčší a vpíše ich do mesta Verona. To znamená mesto, ktoré je oddelené hradbami a spojené a oddelené riekou, znova prepojí tým Romeovým palácom. Romeov palác je aktívna figura, ktorá mu dovolí vlastne vyňať tie paláce z hradieb a zároveň vytvoriť určitú superpozíciu stôp a aktuálnych, nie virtuálnych figúr. A teraz, keď architektúra pozná len prítomnosť, potom nepripúšťa žiadnu diskontinuitu. Diskontinuita toho škálovania kritizuje status prítomnosti. Pre škálovanie sa rozlišuje diskontinuita medzi neprítomnosťou a prázdnom. Je teda rozdiel, či je niekde prázdno, alebo sú tam stopy nejakej neprítomnosti. Neprítomnosť je buď stopa bývalej prítomnosti a vtedy sa viaže na spomienku, alebo je stopou možnej budúcnosti a potom je v nej obsiahnutá imanencia. My sme tu niekoľkokrát dneska počuli niečo o pamäti miest. No dobre, tie miesta majú pamäť, ale ako my sa niečo dozvieme o pamäti tých miest? Budeme tam nosiť texty z archívu? Alebo existuje architektonický spôsob, ako môžeme tie stopy hľadať? A Eisenman si myslí, že takýto spôsob narábania s akoby pôdorysnými stopami, rastrami a s tým, ako on ich kladie jeden na druhý, to znamená, ako vlastne bude symbolizovať oddelenie alebo spojenie Rómea a Júlie. Prekryje ich veže, prekryje ich na mieste kostola, vkladá ich na určité miesta do mesta, aby ukazoval vzťahy medzi oddelením a rozpojením, teda spojením a rozpojením medzi tým, čo sa v tej hre deje a čo potenciálne môže generovať nové vzťahy medzi tými prvkami. To znamená, aktívny Rómeov dom prepojil to mesto a potom Júlín dom alebo Júlína vila je vpísaná nielen na miesto kostola, teda nielen toho spojenia,
ale aj na miesto tej hrobky, ktorá je veľmi zvláštnym spojením v rozpojenosti. Takže vlastne Eisenman prináša takýto vrstvený projekt, v ktorom spája fikčné s aktuálnym a zároveň rôznou hierarchiou stôp vyznačuje tie vrstvy, s ktorými narába. A dáva im aj určité farebné vyznenie. A prečo to teda všetko robí? Pretože si myslí, že okrem bezprostrednej prítomnosti môžeme prežívať aj miesta, ktoré majú vyznačené, a teraz myslím architektonizované, svoje minulé a imanentné, možné budúce príbehy. Tie samopodobné formy používa preto, že sa snaží vytvoriť štruktúry, ktoré nie sú hierarchizované. To znamená, my by sme ťažko zistili, ktorá z tých figúr je pôvodná a ktorá je odvodená, ktorá tam stála, ktorá vygenerovala tie ostatné, pretože oni sú podobné. A najradikálnejšie vtedy, keď sú samopodobné, vtedy nemôžeme určiť hierarchiu a každá vrstva toho projektu sa stáva rovnako platnou a autonómnou a schopnou interpretovania. To znamená, my nevieme ustanoviť jeden hlavný interpretačný príbeh, ktorý by nám dovolil povedať, to miesto je príbehom lásky, alebo je príbehom smrti, alebo je príbehom možno nejakého ešte úplne iného vzťahu. To znamená, že v architektonickej reči sa tým znova predefinúva program, miesto a zároveň obraz. Architektúra nie je len teleso, nie je len obraz, ale je aj vzťahom medzi telesom, obrazom a stopou, ktorá má podľa Eisenmana textovú povahu. Čiže vytvára takýto obtiažný celok medzi textami, obrazmi a telesami. A potom môže povedať, že miesto je vlastne palimpsest alebo nálezisko. Je ako archeologické nálezisko stôp a je to zároveň zdroj možných foriem. A potom môže povedať, že funkcia je akoby ambivalentná. To miesto môžeme obývať rôznymi spôsobmi, nielen na základe toho, ako sme ho prečítali, ale aj na základe toho, ako sa do neho vpisujeme svojim vlastným životom. No a potom destabilizácia toho zobrazenia sa tam deje tak, že ten text neodkazuje na nejakú legendu. Tam nejde o transcendenciu architektúry do nejakého príbehu, ale ten text vám ukazuje spôsoby, ako je to miesto vytvorené, ako architektúra vzniká. Či už mu rozumieme ako miesto, kde sa odohrala nejaká legenda, alebo mu rozumieme ako nejakému architektonickému záznamu, tak nám niečo hovorí svojimi stopami o tom, ako bolo samo utvárané. A v tomto zmysle by som vlastne mohla povedať, že toto bol jeden z radikálnejších pokusov, ako vlastne zobrať vážne tú metaforu čítania a písania, tak, aby sa znova podarilo premyslieť architektúru. A samozrejme, že by ste mi mohli povedať, že za tým je poštruktúralistická tradícia, že za tým je tradícia uvažovania o dekonštruujúcej architektúre, ktorá má svoje príbehy a vyprodukovala svoje techniky. Ale Eisenman je jeden z veľmi mála ľudí, ktorý sa pokúsil sformulovať tento postup uvažovania krokmi, ktoré je možné si overiť, s ktorými je možné sa sporiť a ktoré je vlastne možné aj určitým spôsobom teraz odmietnúť a povedať, bola to určitá fáza nášho uvažovania o európskych mestách a o tom, aký je vzťah medzi objektom, obrazom a textom. A teraz sa poďme posunúť ďalej k novému prehodnoteniu vzťahu medzi modernou a postmodernou, pretože je tam ešte stále veľké množstvo zdrojov, na ktoré sme vôbec nezareagovali. Ja by som týmto skončila a v prípade, že by ste sa chceli o tom ďalej rozprávať, tak veľmi rada pri nejakej inej príležitosti. A ešte raz ďakujem vám za pozornosť, za úsilie porozumieť a za to, že sme sa ešte stále udržali živí v tej zime. Ďakujem.